Slovensko si volí nového prezidenta. Mapovali sme situáciu naprieč celou krajinou. Voľby narušilo niekoľko incidentov. Aj pre kolaps člena volebnej komisie v Senici sa predĺží moratórium o 30 minút. Krvavý útok v Moskve. Po vyčíňaní teroristov na rokovom koncerte je vyše 130 obetí. Je 19 hodín, začínajú sa televízne noviny so Zuzanou Čimovou a Viktorom Vincem. Sledujete volebné vysielanie na Markíze. Zo Záhorskej Bystrice aj z centra Bratislavy. Dobrý večer. Áno, vyberáme si hlavu štátu a táto špeciálna udalosť prináša na obrazovky Markízy aj špeciálne televízne noviny. Ako vidíte, so Zuzkou budeme síce moderovať spolu, ale nie z jedného miesta. Presne tak. Vicky, kým si ty teda priamo v našom štúdiu v televízii Markíza, tak ako už aj diváci majú možnosť vidieť, ja vás pozdravujem spred prezidentského paláca. No a práve z tohto miesta vás budeme sprevádzať aj našou celou volebnou nocou, ktorá nás čaká. Ako sme už viackrát spomínali na obrazovkách našej televízie, budeme vám prezentovať samozrejme priebežné výsledky, ktoré budeme poznať, pevne veríme, už čoskoro po 22. hodine, kedy nám budú teda pomaličky sa načítavať informácie zo štatistického úradu Slovenskej republiky. No a budeme vám ich priamo z tohto miesta prezentovať naozaj exkluzívne pomocou virtuálnej reality, čo je veľkou novinkou. No a rovnako sa budeme spájať aj s našimi ďalšími dvomi štúdiami. V jednom teda bude Michal Kovačič, v druhom Adel Ganam. Tak pevne veríme, že už sa len počasie umúdri a čaká nás volebná noc, na ktorú sa tešíme a pevne veríme, že aj vy. Áno, držíme palce, Zuzi, a keďže je možné, že ťa teda o chvíľu odfúkne, tak rovno začni ty s prvou volebnou reportážou. Do konca prvého kola ostávajú už len hodiny. Štáby televízie Markíza mapovali situáciu po celom Slovensku od Prešova až po Dvorníky. Hlasovať sa dalo aj v krčme, nemocnici či vo väzení. Pozrite sa, ako tento veľký deň zaznamenali naše kamery. Meteorológovia dnes oslavovali svoj deň, a to poriadne premenlivým počasím. Popoludní sa zdvihol vietor a vyskytli sa aj zrážky. Situácia by sa už mala pomaly upokojovať, možno práve na cestu do volebnej miestnosti. Ak ste nestihli, stále máte ešte dosť času. No a o nedeli už viac v predpovedi počasia.